dobrý večer. Aj tí, čo tam kričia, že fuj, čo nechceli ohňostroj, tak sa spýtam Humenčanov, či chcú. Chcete Humenčania ohňostroj? Chceli ste za tú platánku? Tí, čo nechceli, čo tam kričia? Prečo prišli? Takže vás všetkých chcem srdečne pozdraviť a chcem vám povedať, že mesto Humene bolo v roku 2013 ekonomicky veľmi úspešné, všetci si tomu pomohli a preto dnes máme právo sa všetci baviť, dnes máme právo oslavovať a chcem vám povedať, že do roku 2014 vám chceme všetci spolu, ako sme tu, zaželať, aby ste boli zdraví, šťastní, aby ste mali lásku, aby sa nám darilo, zdravie, aj peniaze, všetko, čo chcete. Všetko, čo chcete. A prajem vám, aby sme sa tu dneska ešte dobre zabavili. A teším sa ešte raz. Chcete ten ohňostroj, aby aj tí, čo písali, počuli? Tak ja sa teším, že sme sa nedali v meste Humene presvedčiť a že dneska je tu tublatanka a že bude ohňostroj. Zavolám svojich kolegov. Nech donesú poháre. Ďakujem vám pekne, poďte. Takže ideme aj odpočítať, dúfam, že uvidíme. 15 minút. Takže poprosíme tú platánku, lebo lepšie spievaj ako ja, ešte 15 minút. Takže ešte, ktorú dáte? Ešte zahráme niekoľko našich pôvodných pesničiek, ktorú sme spravili pre vás, pre ľudí, pre našich fanúšikov, pre všetkých tých, ktorí stoja pod týmto pódium Humenom. Sme spravili ďalšie piesne, ktoré teraz ešte zahráme. A ja ešte pozdravím aj nielen Humenčanov, ale viem, že sú tu dneska Skynčania, Vranovčania, Michalovčania. Tu sú. Teším sa, že Humene je dneska centrom Zemplína na silvestrovských oslavách. Takže poprosím. No a my hráme tú pesničku.